Rád by som vás privítal na projekte Nová Opatová, presnejšie na projekte Nová Opatová 2. etapa, kde spúšťame predaj pozemkov, kde sa vlastne budú stavať rodinné domy a radi by sme vám o tom povedali niečo viac. Tak poďte, vítajte. Projekt Nová Opatová vznikol v roku 2015 a až v roku 2020 sa začal stavať. Začalo to prvou etapou, kde sa stavali rodinné domy. Rodinné domy môžete vidieť po mojej ľavej strane, ktoré sú už vybudované. A celá ulica je už hotová a obývaná. A druhá etapa sa začala v roku 2023 a dneska sme radi, že ju môžeme spustiť do predaja a samozrejme aj do užívania. Cesta spĺňa všetky najvyššie normy, čiže chodník má 1,5 metra, cesta má 6,5 metra, do každého pozemku sú 2 vjazdy a samozrejmosťou sú všetky prípojky, ako je prípojka elektrická, prípojka plynu zemného, je tu kanalizácia verejná a je tu samozrejme voda. Poslednou vecou je dažďová voda, ktorá je odvedená do za nami vedúceho potoka, ten vlastne tú vodu dažďovú odvedie. Projekt na dopravné značenie sme urobili tak, aby táto ulica bola ako slepá a slúžila len pre užívateľov rodinných domov, ktorí tu budú bývať. Rýchlosť, ktorá je v zóne, je len 30 km za hodinu pre bezpečie priechodnosti po ceste. Na to, aby sa autá nerozbiehali, sme zabezpečili retardér. Teraz sa nachádzame na konci ulici, kde môžete vidieť, ako končí slepá ulica, ktorá je ukončená rampou. V tejto časti ulice vás určite nebude nikto vyrušovať. Ďalšou veľkou výhodou druhej etapy Novej Opatovej je to, že ako môžete vidieť za mňou, všetky domy za plotom sú prízemné. To znamená, že nikto vám nebude pozerať do vášho dvora. A stavebné pozemky sme urobili tak, aby ste si ich vedeli modulovať. V prípade, že by ste mali záujem o menší pozemok alebo väčší. Menší pozemok začína od 489 m2 a ten najväčší pozemok je cez 1600 m2. Veľkou výhodou týchto stavebných pozemkov je ich rovinatosť. Tu na ľavej strane môžete vidieť, ako je už projekt pripravený a tu vlastne na strane pravej môžete vidieť, ako sa pracuje a rovnako dostáva pozemok do rovnatosti. Budeme radi, ak nás prídete pozrieť. Priestor je otvorený, kedykoľvek nás môžete navštíviť a informovať sa o pozemkoch aj na informačných tabuliach, kde je presne označené číslo pozemku, parcela, na ktorej sa pozemok nachádza a metre štvorcové, ktoré pozemok má. V prípade, že by ste sa stretli s nápisom na tabuľke rezervované alebo predané, v tom prípade už ten pozemok nie je aktuálny.